Vítajte pri meditácii duchovného prebudenia pre začiatočníkov. Posaď sa do pohodlnej polohy tak, aby si sedela vzpriamene a vyvážene. Ramená stiahni mierne dozadu a hrudník dopredu. Otvor svoje srdce. Dlane nechaj položené v lone smerom nahor. Uvoľni sa a zatvor oči. Sústreď sa na svoj dých. Brucho a hrudník sa dvíha pri nádychu a sťahuje pri každom výdychu. Venuj veľkú pozornosť svojim pocitom a buď vďačná za svoj dých. Uvedom si, že si súčasťou niečoho veľkého. Dýchaš rovnaký vzduch ako všetci na tejto planéte. Si súčasťou tohto krásneho kolobehu. Si súčasťou prírody. Si s ňou spojená každý jeden deň. Všetko je tak, ako má byť. V božskom poriadku. Začneš vítať svoje spojenie so svojím najvyšším ja. S tvojim skutočným ja. S tvojim večným ja. S tvojou najlepšou, najmúdrejšou, milujúcou verziou seba. Táto verzia tvojho ja bola v tebe vždy prítomná a práve teraz vidíš, ako ľahko sa s ňou môžeš spojiť. Stačí, ak na ňu sústredíš celú svoju pozornosť. Sústreď sa na túto verziu. Miluj ju. Všimni si, ako sa tvoje najvyššie ja teší, že si ho vedomá. Že si tu a teraz na najlepšom mieste. Tvoja duša sa otvára. Uvedomuješ si, že sa prebúdzaš do niečoho väčšieho, ako si ty. Vcíť sa do spojenia so svojím najvyšším ja. Predstav si, ako sa obaja dvíhate, ako keby ste boli ľahkí a nespútaní. Cítiš, že vstupuješ do priestoru nadčasovosti, do priestoru spojenia s láskou a pravdou. Ty si večná pravda, kto skutočne si v najhlbšom, najskutočnejšom ja. Precíť toto hlboké spojenie. Možno ťa vyrušia rôzne myšlienky a nápady.
Dovoľ im prísť a znova ich nechaj plynúť. Zostaň v spojení s tvojim najvyšším ja. Od tohto hlbokého spojenia sa teraz vráť späť do svojho fyzického tela tam, kde sa práve nachádzaš. Predstav si seba ako obrovský strom zakorenený v zemi. Cítiš, ako rastieš do výšky, šírky a sily. Cítiš pocit jednoty so všetkým, čo je tu a teraz. Cítiš, že všetko je v poriadku. Všetko je súčasťou božskej cesty a ty nie si výnimkou. Dobraj si teraz chvíľku, aby si pocítila toto spojenie. Vstúp do hlbokej pravdy, ktorú cítiš a vidíš. Zhlboka sa nadýchni do brucha a hrudníka, zadrž dých a pomaly vydýchni. Buď si vedomá svojho tela. Si práve tu a teraz. Uvedom si, že veci nemusia byť nikdy také, ako predtým. Otváraš svoje oči novej úrovni chápania. Si jedinečná a si na správnej ceste. Teraz môžeš pocítiť, že si vo vedení. Spoj svoje vnútro s tvojim najvyšším ja. Si na správnej ceste a táto cesta je pre teba jedinečná. Buď vďačná sama sebe za to, že si zapla túto meditáciu a vďačná za pocit jednoty so všetkým, čo je tu a teraz. Polož si obe ruky na srdce a skloň hlavu v úcte pred sebou samou. Uvedom si, že tvoje telo je chrámom pre tvoju dušu. Keď budeš pripravená, s láskou pokrúť ramenami, zatras prstami na rukách a nohách a otvor oči. Namaste. Skvelá práca. Ďakujem, že ste si vybrali túto meditáciu. Zdieľaj túto meditáciu s niekým, na kom ti záleží. Naším cieľom je, aby vám tieto meditácie slúžili pre vaše najväčšie dobro. Ak sa vám meditácia páčila a chceli by ste nás podporiť, prosím dajte like, koment alebo odber. Nájdete nás aj na Instagrame ako Growly.sk. Namaste.